Takže čaute ľudia. Ideme sa zase previesť už po dlhom čase. Ďalší motor teraz. Aha, počkaj, akísi typci. Ale sem nepôjdu, čiže nechám chvíľu. Teraz sme pomenili olej, čiže máme nový olej, paráda. A ideme sa iba tak previesť. Toto bude také video, že bude video. Tam reálne jebo na tom. Dobre, ideme tam je môj s Hávkom a o Hávkovi vám tiež robím video. Dobre, ideme na to, hej. Hajka. Ale to sa seká. Kokos, ale samý štrk. Ale je to tu super riadne. Sa šmíka jak... Opa. Pekné. Idem sa pozrieť dole, hej. Počkaj sa, dám si neutrálik a ideme. Presto tu, ideme trošku pomalšie, aby nám náhodou už dačo nezdvíhalo. No, dík na ten výhľad. Pekne. Wow! Dobre. No ideme, hej, sa tak vozím a potom to, čiže to bude také iba úvodné video, ako začínam robiť toto kariéru. Ináč už budem odhalený, lebo mám taký balík na odhalenie, akože čo budem robiť, tak uvidíte. Môžete očakávať videjka, otočíme to. Otočíme sa. Tu. Dvojka! 3. Dáme do dvoječky, aby sme na tom vyšli. Vyšli sme ako vyšli, hlavne, že sme vyšli. Ty kokos, to šmíka. Ježiši, tu sa šmíka. Čo tu je? A ideme tam. Ideme sa aj tam pozrieť, keď sa otočíme. Dobre, ideme dole. Otočíme to. Dáme si na neutrálik, trošku počilujeme. A tak. Ideme sa tam pozrieť. A tiež, že ma tam dade vyjebe. Ale čo? Bude content! Wow, kokos. Wow. To tu je. Ale diera na diere.
Wow, ty paráda. Ešte si trošku pojeme na neutraliku. Chvíľu. Dobre, už ideme. Tak, na späčku. Kurva, sa šmyka. Lebo tu je hálko, vieš, no môže... To nie je na vodítku, ale... Že je to dangerous. Na parádu sme to zvládli. Hej! A diery. Ešte raz tam pôjdeme na tie drifty, hej, dobre. Tam bola sranda. Ja mám ešte nápad, ešte poznám takú jednu lokáciu, tak ideme sa tam pozrieť. A tam sú také fajné skokány, tak môžeme si zaskákať. Ja dúfam, že tá kamera mi natáča, ale mala by, lebo neblíka nikde. Ale ja jej dôverujem, čiže hej. Čiže natáča. Už sme tu! Dáme si to do dvoječky na chvíľu a ideme si. Dobre, trojka dať. A tu sú tu sú diery rádne. Tu to otočíme na tú lúku. Tu. O ničom, dám tu, poviem to dať na trojke, lebo... Teraz ho ideme dať na trojke. Počkaj, my odpočujeme však. Tiekaj. Pohoda. Dobre, už ideme naspäť. Čau. Poskáš sa? Čo? Poskáš sa? Aha. Fajne. No. No teraz. Tak iba sa to previesť dole hore. No ja tam, no. Stejno si vyšiel už? Čo? Stejno si vyšiel. Teraz ktorú? No, dobre, ja idem. Čau. Dobre, tu sa s vami rozlučím už. Dobre, tak čaute, ak sa to video páčilo, dajte like, odberač, čaute. Pa, pa.